Vítam vás pri ďalšom videu. Dnes sa spoločne pozrieme na niekoľko veľkých dejinných udalostí očami filozofie. Namiesto toho, aby sme sa pýtali len čo sa stalo, sa budeme pýtať aj prečo sa to stalo a čo nám to hovorí o človeku. Približne pred 12 000 ročiami nastáva jedna z najväčších zmien v dejinách človeka. Neolitická revolúcia. Ľudia sa postupne prestávajú spoliehať iba na lov a zber, začínajú pestovať plodiny, domestikovať zvieratá a usádzať sa na jednom mieste. Zo stálych osad sa časom stávajú mestá a z nich prvé civilizácie. Človek pritom nikdy nepatril medzi fyzicky najsilnejšie živočíchy. Nemá pazúry, tesáky ani mimoriadnu rýchlosť. Jeho najväčšou výhodou sa stala schopnosť spolupracovať, učiť sa, vytvárať nástroje a odovzdávať poznatky ďalším generáciám. Práve kultúra sa stala jeho spôsobom, ako prekonať biologické obmedzenia. Nemecký filozof Arnold Gehlen neskôr označil človeka za nedostatkovú bytosť. Práve preto podľa neho vytvoril jazyk, technológie, spoločnosť a inštitúcie. To, čo sa na prvý pohľad javilo ako slabosť, sa napokon stalo zdrojom ľudskej civilizácie. Friedrich Nietzsche by v tomto vývoji pravdepodobne videl prejav vôle k moci. Schopnosti človeka neuspokojiť sa s tým, čo mu dala príroda, ale pretvárať svet aj seba samého. Človek sa prestáva iba prispôsobovať prostrediu a začína ho aktívne meniť podľa vlastných predstav. Jean-Jacques Rousseau by sa na ten istý okamih pozeral úplne inak. Tvrdil, že človek bol v prírodzenom stave slobodnejší a menej skazený. Až vznik vlastníctva, trvalých sídel a zložitej spoločnosti priniesol nerovnosť, závisť a zápas o postavenie. To, čo jedni považujú za začiatok civilizácie, by Rousseau označil za začiatok straty prirodzenej ľudskej slobody. Rím vznikol podľa legendy v roku 753 pred našim letopočtom ako malé kráľovstvo na brehu rieky Tiber. Postupne sa však z neho stala jedna z najmocnejších repúblik starovekého sveta. Rímania si vytvorili predstavu, že ich sila nespočíva iba vo vojsku, ale predovšetkým v poriadku, zákonoch a schopnosti organizovať spoločnosť. Za hranicami ich sveta však žili národy, ktoré Rímania označovali ako barbarov. Kelti, Germáni a ďalšie kmene na severe nemali obrovské mestá, monumentálne stavby ani rímsku administratívu. Pre mnohých Rímanov preto predstavovali opak civilizácie, svet mimo zákona, poriadku a kultúry. Ale kde je vlastne hranica medzi civilizovaným človekom a barbarom? Je civilizácia iba otázkou miest, písaných zákonov a veľkých stavieb? Alebo môžu mať svoju kultúru a hodnoty aj spoločnosti, ktoré vyzerajú z pohľadu mocnej ríše jednoduchšie? Rím videl za svojimi hranicami chaos. No ľudia, ktorých nazýval barbarmi, neboli bez zákonov, tradícií ani vlastnej identity. Mali svoje pravidlá, náboženstvo a spôsob života. Otázka preto neznie iba, prečo bol Rím mocnejší, ale čo vlastne znamená byť civilizovaný. Na prvý pohľad sa tiež môže zdať, že Rímania rozdeľovali svet len na civilizovaných ľudí a barbarov. Ich pohľad bol však zložitejší. Pôvod a národnosť pre nich mali význam, no zároveň verili, že človek z provincií alebo dokonca spoza hraníc sa môže stať súčasťou rímskeho sveta. Ak prijal rímske zákony, jazyk, spôsob života a za určitých okolností aj získal rímske občianstvo, mohol sa zaradiť medzi Rímanov. Byť Rímanom teda nebolo iba otázkou krvi, ale aj kultúry, práva a politickej príslušnosti. Jedným z najzaujímavejších príkladov je syn náčelníka germánskeho kmeňa Cheruskov, Arminius. Ako chlapca ho odviedli do Ríma, kde vyrastal ako rukojemník. Rímania z neho vychovali svojho spojenca, získal rímske občianstvo, stal sa dôstojníkom pomocných jednotiek a dokonale spoznal rímske vojenské umenie. Napokon však využil tejto znalosti proti samotnému Rímu, čo viedlo k brutálnej porážke Ríma v Teutoburskom lese v roku 9 nášho letopočtu, keď sa pridal k svojmu pôvodnému ľudu a rozdrvil 3 rímske légie. Bol teda Rímanom alebo barbarom? Čo vlastne určuje našu identitu? Je to pôvod, jazyk, kultúra, hodnoty, ktoré príjmeme alebo niečo iné? Esencializmus verí, že človek sa niečím rodí a existencializmus, že človek sa stáva. Esencialista by v tom mohol vidieť dôkaz, že človek sa svojej skutočnej podstaty nedokáže úplne zbaviť. Rímanom sa síce stal podľa práva, no vo svojej podstate zostal Germánom. Existencialista by namietol, že Arminia nedefinovalo jeho narodenie, ale jeho voľby. Mohol zostať rímskym dôstojníkom, no rozhodol sa postaviť na čelo germánskeho odporu. Jeho identitu teda neurčil pôvod, ale vlastné rozhodnutie.
Človeka podľa tohto pohľadu neurčuje to, čím sa narodil, ale to, čím sa rozhodne byť. Príbeh Armínia tak otvára starú filozofickú otázku. Sme tým, čím sme sa narodili, alebo tým, čím sa rozhodneme byť? Má človek pevnú podstatu, alebo svoju identitu vytvára vlastnými rozhodnutiami? Arminius sa síce vrátil ku Germánom, no jeho brat Flavus ostal verný Rímu do smrti. Dvaja bratia, rovnaký pôvod, dve rôzne rozhodnutia. Bol Julius Cezar zlý človek? Na jednej strane reformoval štát, zlepšil správu provincií a presadzoval opatrenia priaznivé pre chudobnejších občanov a veteránov. Bol výnimočný štátnik, reformátor a vojenský génius. Na druhej podľa jeho vlastných správ v dobyvačnej vojne proti galským kmeňom zabil 100 000 ľudí a ďalších predal do otroctva. Moderní historici diskutujú o presných číslach, ale rozsah násilia bol obrovský. Samozrejme v rímskom prostredí boli vojny, otroctvo a násilie bežnou súčasťou politiky a Cezar nebol výnimka, ale extrémne úspešný predstaviteľ svojej doby. V roku 49 pred našim letopočtom mal Cezar na výber. Buď prekročí so svojimi légiami rieku Rubikon, alebo ustúpi senátu, vráti sa ako súkromný občan a bude politicky zničený či súdený. Ustupovanie však nie je niečo, čo by mal Cezar v povahe. Hodil kocky, prešiel rieku s légiami, začal občiansku vojnu a napokon sa vyhlásil za doživotného vládcu. Immanuel Kant by pravdepodobne povedal, že porušenie morálneho zákona a použitie ľudí ako prostriedku na získanie moci je neospravedlniteľné. Niccolo Machiavelli by sa viac zaujímalo to, či Cezar dokázal vytvoriť stabilný štát. Nietzsche v Cezarovi videl výnimočne silnú osobnosť, ktorá tvorí dejiny namiesto toho, aby sa im podriaďovala. To však neznamená, že by schvaľoval všetko, čo Cezar urobil. Odpoveď na otázku, aký bol človek, teda závisí od toho, podľa akých kritérií ho hodnotíme. V roku 1789 vypukla francúzska revolúcia, ktorú ovplyvnili myšlienky osvietenstva, najmä predstavy Jeana-Jacques Rousseaua o ľudovej suverenite a občianskej rovnosti. Jej predstavitelia hlásali slobodu, rovnosť a bratstvo a chceli zvrhnúť starý poriadok založený na výsadách šlachty a monarchie. Pri hľadaní vzoru sa často obracali k antike. Obdivovali Rímsku republiku, jej predstavu občianskej cnosti a verejnej služby, ale aj grécku demokraciu ako symbol politickej účasti občanov. Antické mená, symboly či oblečenie sa stali súčasťou revolučnej kultúry. Revolúcia však zároveň odhaluje jednu z najväčších filozofických otázok dejín. Môžu sa ušľachtilé ciele presadzovať násilím? Zástancovia revolúcie hovorili o rovnosti všetkých ľudí, no počas obdobia známeho ako jakobínsky teror boli tisíce ľudí popravené, často po veľmi zrýchlených súdnych procesoch, často ľudia, o ktorých by sme dnes hovorili ako o nevinných. Francúzska revolúcia tak ukazuje, že medzi ideálmi a skutočným konaním môže existovať hlboký rozpor. Túžba po slobode môže viesť k väčšej slobode, ale aj k novým formám útlaku. Dejiny preto nekladú len otázku, aké ideály človek vyznáva, ale aj to, čo je ochotný urobiť v mene ich uskutočnenia. Nietzsche by tu zrejme operoval s pojmom resentiment. Tvrdil, že ľudia, ktorí svoju vôľu nepresadzujú priamo, môžu svoju frustráciu obrátiť proti tým, ktorí sú silnejší, úspešnejší alebo mocnejší, premeniť ju na morálne odsúdenie a vyhlásiť svoju pozíciu za morálne nadradenú. Túžba po rovnosti tak podľa neho nemusí vždy vychádzať zo spravodlivosti, ale môže byť aj prejavom nahromadeného hnevu a túžby stiahnuť všetkých na rovnakú úroveň, namiesto toho, aby sa človek sám snažil vystúpiť vyššie. Francúzsku revolúciu preto nevnímal iba ako boj za slobodu, ale aj ako ďalší krok vo víťazstve morálky, ktorá odmieta výnimočnosť v prospech rovnosti. Samozrejme nejde o všeobecne príjmaný výklad francúzskej revolúcie, ale o to, ako by túto udalosť interpretoval Nietzsche zo svojej filozofickej perspektívy. Nietzscheho kritika francúzskej revolúcie však neznamená, že obhajoval dedičné privilégia alebo starý feudálny poriadok. Krátko po revolúcii sa totiž dostal k moci Napoleon Bonaparte, ktorého považoval za výnimočného človeka schopného formovať dejiny, hoci jeho obdiv tiež nebol nekritický. Napoleon zachoval mnohé revolučné reformy, napríklad rovnosť občanov pred zákonom, no zároveň veril, že ľudia sa výrazne líšia svojimi schopnosťami, odvahou a talentom. Kariéra mala byť otvorená tým najschopnejším, nie iba tým, čo sa narodili do šlachtických rodín.
Práve predstava, že výnimoční jednotlivci by mali mať možnosť vystúpiť nad priemer, bola ničemu bližšie než bezvýhradná slepá rovnosť či privilégia na základe pôvodu. Jeho kritika revolúcie by nesmerovala predovšetkým na samotné násilie, ale na mechanizmus. Keď sa určitá skupina začne považovať za morálne absolútne oprávnenú a preto si dovolí prekročiť hranice, ktoré by za iných okolností nikdy neprekročila. Na začiatku 20. storočia bola Európa presvedčená, že žije v období pokroku. Veda napredovala, priemysel rástol, mestá sa rozširovali a nové technológie menili svet rýchlejšie než kedykoľvek predtým. Mnohí verili, že civilizácia sa stáva čoraz rozumnejšou a vojny budú patriť minulosti. V skutočnosti však európske veľmoci celé 10 ročia budovali obrovské armády, uzatvárali vojenské spojenectvá a pripravovali plány na vojnu. Atentát na následníka rakúsko-uhorského trónu Františka Ferdinanda v Sarajeve v roku 1914 sa stal zámienkou na rozputanie masívneho globálneho konfliktu. Napätie existovalo už dávno predtým a Európa bola ako súd pušného prachu, ktorému stačila jediná iskra, po ktorej postupne nasledovalo približne 20 miliónov mŕtvych, pád 4 ríš, bolševická revolúcia, Versalská zmluva a nepriamo aj podmienky, ktoré neskôr prispeli k nástupu Adolfa Hitlera a druhej svetovej vojne. Prvá svetová vojna zároveň ukázala temnú stránku technického pokroku. Priemysel, ktorý mal zlepšovať život ľudí, začal vyrábať zbrane v dovtedy nepredstaviteľnom množstve. Gulomety, ťažké delostrelectvo a podobne zmenili vojnu na priemyselné zabíjanie. Rozum človeka dokázal vytvoriť čoraz dokonalejšie stroje, no nedokázal zabrániť tomu, aby ich obratil proti sebe. Vojna sa prestala podobať na súboj jednotlivých vojakov a zmenila sa na stred celých priemyselných systémov. Predstavy o hrdinskej vojne sa vo veľkej miere rozpadli v zákopoch. Kant veril, že ľudstvo sa môže prostredníctvom rozumu, republikánskych štátov a medzinárodného práva postupne približovať k trvalému mieru. Prvá svetová vojna však ukázala, že technický pokrok sám o sebe ešte neznamená morálny pokrok. Georg Wilhelm Friedrich Hegel síce tiež videl v dejinách určitý smer a pokrok, no podľa neho sa ľudstvo k slobode nedostáva priamo, ale prostredníctvom konfliktov a rozporov. Sigmunda Freuda vojna utvrdila v presvedčení, že civilizácia nedokázala odstrániť temnejšie stránky ľudskej psychiky. V diele Nespokojnosť v kultúre vysvetľoval, že spoločnosť musí obmedzovať časť ľudských túžob, aby vôbec mohla fungovať. Toto potláčanie však vytvára napätie. Človek získava civilizáciu, ale zároveň za to platí určitú psychickú cenu. Vojna preto nebola iba stretom politických záujmov, ale aj prejavom síl, ktoré moderná spoločnosť nedokázala úplne potlačiť. Friedrich Nietzsche, ktorý bol počas tejto vojny v Nemecku veľmi čítaným autorom, by pravdepodobne pripomenul, že pod tenkou vrstvou civilizácie stále pôsobia sily, ktoré nemožno zredukovať iba na rozum. Prvá svetová vojna tak otvára ďalšiu filozofickú otázku. Je človek skutočne predovšetkým rozumnou bytosťou, alebo v rozhodujúcich chvíľach zvíťazia emócie, mocenské záujmy a inštinkty?